Privítame súťažiace EŠKŠ OG Nitra, Mrabelovú Vivien, Rabčaníkovú Sofiu, Horníkovú Dominiku, Grinšovú Emu, Stačanovú Sofiu, Šoškovú Pavlu. Novú Sofiu, Šoškovú Paulu. Thank you.
Ďakujeme ešte raz veľký potlesk. Môžete sa zaradiť. V kategórii nádeje v spoločných skladbách sa stávajú majsterkami Slovenska súťažiace EŠOG Nitra, Vivien Braborová, Sofia Bakčanová, Dominika Ružinková, Adam Inšov, Sofia Skačanová, Paula Šošková. Na druhom mieste sa umiestnili súťažiace z TS Okolo Bratislava, Veronika Ivanová, Sofia Izabela Mikoši, Lena Vinceová, Jana Hiad, Michaela Lalíková, Emilia Pišulina. Na treťom mieste sa umiestnili súťažiace z EŠK Juventa Bratislava, Nina Kotlebová, Nášer Sama, Ivala Bobská, Katarína Kulitková, Melania Toporová a Gata Mala.